Miesto, kde dnes stojí tisícročná kaplnka, má svoju bohatú minulosť. Prostredie v blízkosti Iliašoviec na kopci s názvom Parnasus očarilo manželov Štefana a Júliu Čákijovcov. Pár tu v roku 1773 vytvoril letné sídlo s originálnou záhradou. Letohrad mal rozsah 24 hektárov, obsahoval vyše 25 objektov, z toho teda ako tých najznámejších vlastne to ako samotný palác Letohradu. Boli tu objekty pre prijímanie hostí, chodievala tu vysoká horská šlachta. Prakticky bolo to v čase teda ako francúzskej revolúcie a doby Voltaireovskej, čiže tu sa čítali teda ako nové myšlienky a šlachta tu veľmi rada chodievala. Tento park, ja by som ho skoro nazval, akože to je barokový práter, pretože obsahoval veľa takýchto častí, ktoré boli venované vyslovene teda akože pospolitému ľudu a skutočne organizoval tu prosto teda ako aj pre svojich ľudí z dedín, Smyžian, Čiláš-Čovec, Kuriman, ľudové zábavy, takže to bol reprezentant doby. Aj keď malo byť toto miesto pôvodne miestom bez starostí, dlho to nevydržalo. Patráme po tom, čo sa tu vlastne stalo, ale dôvod bol podľa všetkého bol taký, že mali cerku Teresku, tá umrela vraj tu na Sansovci v roku 1776. Medzi manželmi nastáva rozkol, či už to bolo od žiaľu, alebo nevieme presne, že jak to bolo. Grofka odchádza k svojim do Bratislavy, pretože ona bola dcerou Jána Erdedyho, veľmi zamožná rodina. Grof ostáva tu v Iliašovciach a striedavo aj v Humenskom kaštieli. Okrem ochladnutia manželstva však situáciu nezlepšovali ani vtedajšie politické zmeny na konci 18. storočia. Čo sa teda ako dotklo aj Štefana Čákyho, neodhadol možno všetky svoje možnosti a hovorí sa o tom, že ten nákladný život ho proste to ako doniesol k úpadku. Keďže manželia nemali žiadného dediča, grof dal toto miesto do prenajmu. Neskôr ale ostalo opustené a časom objekty pustli a boli rozkrádané. Kaplnke chcel nový život dýchnuť tesársky majster, no svoju prácu nemohol doviesť do úplného konca. Iniciatíva zachrániť tento kus histórie prišla opäť v roku 1996. Vzniklo prvé občianske združenie, ktoré viedol môj brat. To, čo sme vtedy urobili, tak sme zachránili akurát, že by tá budova sa nerozvalila. Úplne to už nemalo ani vnútornú klembu, ale v zapäti nám to zastavili, pretože sme nemali na to nejaké papiere, takže 10 rokov ďalších sme zhaňali dedičov a sme patrali, komu to patrí. Múry, tú budovu, tú zrúcaninu sme mali ako takú, ale pozemok pod budovou nie. Takže po 10 rokoch nám potom štát to priklepol, keďže sa nikto nenášiel, tak ten pozemok nám pod budovou štát odpredal vlastne za vtedajšiu korunu. No a v roku 2008 sme dostali prvé stavebné povolenie, následne projekty a 1. mája, keď to taký bol dátum, aký bol, ale 1. mája bola prvá brigáda. Na prvej brigáde nás bolo 56, na ďalšej brigáde 12. Od prvej brigády prešlo 15 rokov a rekonštrukčné práce sú ukončené. Členovia občianskeho združenia tu nechali ku seba, keďže, ako sami tvrdia, majú za sebou až 13 000 odpracovaných hodín. Strašne veľa do toho sme ešte dali svojich financií, svojho materiálu a tak ďalej a tak ďalej. Boli také chvíľky, že nieraz bol aj plač dokonca a boli také chvíľky, že som rezignoval na všetko. No ale to viete, jak to je, jak to niečo prilne k srdcu, to znamená, že 2-3 dní som tu nebol a samozrejme už manželka mi hovorí, no kde už ideš? Niekoľko takých milníkov je úžasných a to je teda ako dostávanie z pôvodného materiálu, pretože to bola ruina, ktorá sa vyčistila, použilo sa ten istý materiál a v skutku potom teda ako niekoľko takých drobností návrh, niekoľko artefaktov, ktoré sa podarilo skoro detektívnym spôsobom proste objaviť, kartušu Sansusi a obraz, ktorý Štefan Čáky daroval predtým, ako objekt bol v podstate opustený do Harichovského kostola, sme ho tam objavili, urobila sa fotokópia a potom aj vďaka skutku teda ako ľuďom, ktorí dokonca sú zo širokého, dokonca priam sveta. Máme tu pani, ktorá zafinancovala odliatie
zvonu, ktorý sme tu inštalovali. Začiatok septembra bol na mieste tisícročnej kaplnky sprevádzaný slávnosťami. Návštevníci si tu mohli pripomenúť 760. výročie obce Iliašovce, 250. výročie založenia letohrádku či osláviť ukončenie rekonštrukčných prác.